Štart 300, retarder sprava, pozor, šmíka. Poď, 300 a retarder sprava, pozor, šmíka. Retarder sprava, pozor, šmíka. Pozor, šmíka. Osemdesiat. Prava 4 šmíka, do ľavej 3 šmíka. Prava 4 šmíka, do ľavej 3 šmíka. Ľava 3 šmíka, 50, ľava 6 reš. Ľava 6 reš. Ľava 6 reš. 200. Prava 5 stredom. Prava 5 stredom. Prava 5 stredom. Prava 5 stredom. A 300 a retarder sprava, retarder sprava, retarder sprava, retarder sprava, sprava, 400 a retarder sprava šmíka, retarder sprava šmíka, tento šmíka, sprava šmíka, šmíka, retarder sprava šmíka a 200 do cieľa, poď 200 do cieľa, ešte ideš, stále ideš, ešte držíš, ešte, dobre. Aha. 80 ľava 2. Ľava 2, 80, ľava 2 do pravej 1, ľava 2 do pravej 1 a 100, prava 2 do pravej 5, prava 2 do pravej 5 a 30, retarder zľava, šmíka veľa, prava 2 do pravej 5 a 30, retarder zľava, šmíka veľa, šmíka veľa, 20, prava 2, 200, retarder sprava, dačo nedobre. Efekt. Alebo šok. Nie, motor, ne? Nie, motor. Motor? Motor. To daj dať na kraj. Ne, vypni. No, do riči.